Cesta úzká, nekľudná pieseň, nechce ustať, utíkať. Osirel háj, milému svojmu s Bohom dnes dá. Ľubím ťa, počuješ? Ak súdiť ťa chcú, tu som úplne prázdne. Nech súdia len. Ideš do kostola, tatino? Tých, čo neprajú pokoj duši bolavej. Hľadám prácu. 6000, vícne. Slivovicu si mi pálil. Aj ženu si mi obrábal. Že tebe zmokol v tej base mozog. Ale ja sa nemám za čo ospravedlňovať. A čo vy? Neviem to, no. Strašne ma to série. A kým ty budeš tvrdnúť v kriminále, on bude v balíku. Som ich ešte vôbec chlap. Tak mi napadlo, že by som sa potreboval vyspovedať.